Čo si myslíte o štátnej ochrane nefajčiarov, obmedzovanie, či to nie je vlastne obmedzovanie práv podnikateľov, vlastnických práv? Toto je moja osobná ťažká dilema, ťažká. Nemalo by to byť ako nejak na trhu, že vlastne keď niekto nechce ísť do zafajčeného podniku, tak nech tam... Ja si pamätám, keď Austrália bola jedna z prvých krajín, ktorá zaviedla zákaz fajčenia, ale že úplne, že komplet zákaz fajčenia. A ja keď som tam došiel a bol som tam ešte keď nebol zákaz fajčenia, nahulené, človek tam bol pol hodinu, smrdel. A to nebolo tak, že v troch sa nefajčilo, v troch sa fajčilo. To skrátka bolo, že vo všetkých sa fajčilo tak rovnomerne. Teda, že menej. Nebolo, že v troch hrozne a v troch nič, ale vo všetkých tak spriemerovane. A človek skrátka smrdel. A potom, a v tom čase som si hovoril, že zákaz fajčenia je úplná hlúposť. Potom, keď som skrátka vstúpil do také krčmy, kde sa nefajčilo, to bolo tak príjemné, oči ma neštípali, to bolo tak príjemné sa tam zdržiavať a baviť s ľuďmi, že veľmi to nahľadalo to moje presvedčenie o tej slobode. Ak je dostatok ľudí, takých ako alebo aj ja, že ktorí sú nefajčiari, tak proste určite sa vytvoria nejaké podniky, ktoré sú nefajčiarské. To je zase o tom, že či skrátko, lebo už nie, teraz toto nie je o skrátke, to je o tom, prečo už teraz sú nefajčiarske podniky a sami na to postupne... Nie, veď my už máme zo zákona, nie, už je nejaká regulácia zákona. Je už, ale... No, ale oni by neboli, veď pred reguláciou žiadne podniky neboli. Toto, čo vravíš, Martin, to je tak, že to je teória, ktorá znie pekne a v podstate ako dušou liberál by som mal s tým súhlasiť. A prax je taká, že keď som teda došiel do tých krčiem, tak som si to nevedel vynachváliť. A to navyše ešte ja fajčím a cigary, to nie je, že na 5 minút idem von, ale cigara to sa fajčí hodinu. Sám teda som nešťastný, keď sa nemôže fajčiť, napriek tomu s tým súhlasím. A to, čo bolo teraz také kontroverzné, jedna naša poslankyňa napísala blog, že by úplne zakázala. A ona v tom blogu ale aj písala, že napríklad v nákupných centrách by sa malo zakázať fajčiť a s tým súhlasím. S tým jednoducho, bol by som za. Nie je to liberálne, ale bol by som za. Čo si myslíte o ochrane života a osobného vlastníctva legálne držanou zbraňou? Nakoľko je efektívna regulácia držania zbraní? Vzhľadom na možnosti dostať sa k zbraniam aj na čiernom trhu má táto regulácia zvoľnil by som tú reguláciu. Aj na Švajčiarsku alebo aj na USA, že tam je to také... Áno, ale potom tu sa nestáva, že nejaký 15-ročný frustrovaný chalan vystrieľa polku triedy. A v Amerike sa to stáva, Amerika je oveľa väčšia krajina, koľko, 50 krát väčšia. Len iný je problém politikov. Iný je problém politikov, že Harman vystrieľal tam 6 ľudí v Devinskej s ilegálne držanou zbraňou. A my sme sprísnili pravidlá pre tých, čo zbraň držia legálne. Toto je úplný nesmysel. No, čiže ja by som tie pravidlá zmiernil. A tam si myslím, SAS dosť do toho vstúpila, SDK ešte viac, ale aj my sme dosť bojovali za to, aby sa tie pravidlá sprísnili len minimálne. Dobre. A rozhoduje žena podstupujúca interrupciu iba o vlastnom tele. Čo si myslíte o tom, že život začína pri počatí a každý život je hodný ochrany? Typická situácia, kde treba arbitrárne stanoviť hranicu. Kde sa nedá povedať, kedy je kopa piesku kopou. Áno, tak keď mám kopu piesku, čo je evidentne kopa, že Tatrovka zloží kopu, tak je to kopa. Keď zoberiem jedno zrnko, je to stále ešte kopa. A keď to budem do nekonečna, kedy prestane byť kopa kopou? A toto je niečo podobné. Čiže tu arbitrárne treba stanoviť hranicu. Myslím si, že je dobre stanovená a nemenil by som ju. Ani, aj keby bolo výlučne v mojej moci, by som nemenil tú hranicu žiadnym smerom. Nechal by som ju tak, aj preto, lebo ľudia sú na to zvyknutí. Teraz malo by štát zákonom upravovať dobrovoľné formy vzťahov dospelých osôb? Jasné, že nie. Tým myslené manželstvo, alebo teraz... Jasné, že nie. Nemal by upravovať. Nemal by zakazovať, nemal by sa o tom miešať. A opäť, keď niečo, tak nech spraví niečo ako default, alebo nejaký, že tie najzaužívanejšie formy nech má, povedzme manželstvo, teda nie cirkevné, ale aj prečo sa to teda civilné. nezruší takto v zákone, ako je to definované, že povedzme vyhodiť nejaké slova len? A prečo sa vlastne vy snažíte zavádzať tie registrované partnerstvá, ktoré vytvárajú aj pre štát nejaký zoznam ľudí, vlastne to nejaký nový inštitút? Áno, poviem prečo. To nie je zbytočné až to viacej? Je, ale hento by vôbec neprešlo. To len kvôli politickej priechodnosti. Samozrejme, že by bolo rozumnejšie povedať, manželstvo je toto a nebudeme riešiť, ktorí dve ľudia, ale potom vzniká otázka, a prečo nie traja?
Lebo dnes je napísané, že manželstvo je zväzok medzi Ak je mužom to a ženou. dobrovoľné, tak prečo nie? Áno, že manželstvo je zväzok medzi mužom a ženou a rovno to zružme, že manželstvo je zväzok. Hej, aké to je, že... Alebo prečo to vôbec riešiť? že chlap a 3 ženy, no dobré, ale potom napríklad bigamiu alebo mnohoženstvo. Dobrovoľné, prečo nie? Dobre, Nech si spolu žijú, no odtiaľ potiaľ sa mi tlačí na jazyk povedať. Len je to také ako pchanie sa ľuďom do... Jasné, že spálne. áno. Jasné, že áno. Bez akokoľvek diskusie. Ale zase na druhej strane spoločnosť už len žije z toho, že tá rodina, že rodina je základná bunka spoločnosti, to znie to hrozne otrepane, ale ja si myslím, na tom niečo je. A keby neexistovala rodina, tak jednoducho tá spoločnosť tak sa nevyvíja ďalej. Otázka, že myslíš si, že štát oslabuje rodinu? V podstate sa ukazuje, že tie sociálne zabezpečenia nahradzujú, to predtým riešila rodina. A teraz tým, že áno. napríklad o starších sa ale to je tak, že rodina. za posledných 150 rokov, lebo to nie je proces, ktorý je z roka na rok, ale od Bismarcka bola rodina výrazne oslabená, to je pravda. No ale na druhej strane ja som veľmi rád, lebo bola kedy sa ešte v 50 rokoch, ako dalo sa žiť, len to bol oveľa väčšie nútenie, väčší cvank, jedno. Nedalo sa žiť žena napríklad, keď nechcela, že mať chlapa, ktorý bude ponožky prať a 3 deti na krku, keď chcela žiť povedzme voľnejšie, keď chcela mať viacero sexuálnych partnerov, keď nechcela sa viazať, tak ona bola hneď za preflaknutú. A to je dnes oveľa tolerantnejšia spoločnosť, čiže áno, štát oslabil rodinu, nie teraz, že tento štát, ale naša spoločnosť za posledných 150 rokov oslabila rodinu, ale výrazne zvýšila slobodu jednotlivca. Výrazne. Dekriminalizácia marihuany, legalizácia marihuany alebo legalizácia všetkých drog, čo je pre vás ideálny konečný stav z dlhodobého hľadiska? To teraz neviem povedať, lebo sú tam tie kolaterálne škody. Totiž marihuanu by som určite legalizoval, nech sa normálne voľne predáva, povedzme, Čiže aj pestovanie. nech je uvalená daň na to nejaká, áno, ale potom by sa totiž stalo to, že z okolia 500 km to sem pritiahne všetkých týchto feťakov a aby sa nestalo, že tu bude nejaký Amsterdam z Bratislavy alebo Zurich, kde si mysleli, že to bude fungovať. Totiž veľmi nebezpečné. V Amsterdame to teda nefunguje? Prosím? V Amsterdame to... Ale tam sa z celej Európy zbehli takí ľudia, ktorí skrátka sú úplne že závislí a robia zle, lebo tá kriminalita to je veľká zložka celej kriminality Amsterdamu je to, že on si musí obstarať peniaze. Ale je to stále spôsobené len tým, že tie okolité krajiny to majú zakázané. Áno, že ostrovné riešenie je problém. Keby sa dohodla Európska únia ako celok, to je to isté, čo s poľnohospodárskymi dotáciami. Tam sa musí dohodnúť únia ako celok a potom sa to rozptýli samozrejme. Na osobný názor, teda legalizácia všetkých drog. No nie, bol by som opatrný. Ako predsa len sú nebezpečné. Moc nebezpečné veci na to, aby to bolo len tak voľné. Teraz také zaujímavé otázky, už blížime k záveru. Ako definujete krádež, tak v skratke? Nedobrovoľný presun vlastníctva. Dobre. Teraz, je podľa vás zdaňovanie krádež? Nedobrovoľná zmena vlastníctva. Je podľa vás zdaňovanie krádež? No, To je. nie je. Nie, keď je to nedobrovoľné. Principiálneho hľadiska je zdaňovanie Nie je to krádež, nie. Je to súčasť spoločenskej dohody na tom, že chceme mať nejaké verejné statky. Čo je to spoločenská dohoda? Spoločenská dohoda je napríklad... Ja som sa s nikým nedohodol. No, ty síce nie, ale predsa len existuje nejaký ten mechanizmus zvaný demokracia, že sú voľby, ktoré keď u nás... nejdem voliť? Prosím? Keď nejdem voliť? Ale máš možnosť zvoliť. Máš možnosť zvoliť a máš možnosť si založiť politickú stranu, keď máš dojem, že nie. Voľba je odmietnúť. Môžeš odmietnúť, nech sa páči, ale Čiže vždy to bude nedobrovoľné. Veď áno, preto vravím, že nemôžeme štát znižiť na nulu, že musí byť nejaký rozsah štátu. Z principiálneho hľadiska. No z principiálneho hľadiska tá vyššia moc jednoducho musí do určitej miery organizovať našu spoločnosť a k tomu patrí aj to, že donúti ťa platiť dane, či chceš alebo nechceš. Čiže nedobrovoľne. Áno, Neexistuje opt-out, akože poviem si, že ja nechcem od vás opt-out žiadne sociálne výhody. Opt-out existuje, môžeš ísť na Bahamy.
To je taký ťažký odpad. Áno, áno. Ale to vždy taký argument, že ak sa ti nepáči, tak odíde. Ale prečo? Že ja som sa tu narodil ako... Veď ľudia tu ostane, ale platia nejaké pravidlá, ktoré si dala spoločnosť ako celok. Tie pravidlá nepadnú Nie z neba. spoločnosť. Vláda si to dala. Ale vláda predsa má odvodenú moc od ľudí tými voľbami. A nie od všetkých. No nie, tak ale tí, čo sa rozhodli nevoliť, tak nech do toho nepindajú. Tak majú smolu. Áno. To bude dobré, lebo polka menej štátu je voličov SAS a polka je úplne principiálnych nevoličov, tak teraz ste im dali No dobrý. nie len SAS. Asi tak by som to nejak Teraz som dal dobrý dôvod voliť. Hej? Či? Dobrý dôvod nevoliť? No podľa mňa ste im skôr potvrdil, Dobre, že toto- si im potvrdil, že teda voliť nemajú ísť, nie? Jak nemajú ísť, lebo potom nemôžu do niečoho hovoriť, nevedia nič ovplyvniť. Jasné, že majú ísť voliť, aby vedeli ovplyvniť. V podstate a dôvod je ten, že existuje pre nich zlo a ešte väčšie zlo. Áno. Lebo pre nich je zlo Vôbec, že existuje samotné nejaká zdaňovanie regulácia, áno. je zlo. Áno, ale tomu sa nedá vyhnúť. Tomu sa rozumne, reálne nedá vyhnúť, veď existuje teória o černom pasažierovi a tak ďalej. Veď keď si povieme, dobre, Černý ty čo nechcete pasažier? platiť dane, prosím? Čierny pasažier. No je, černý pasažier je v tom, že dobre, 19% sa platí, dokončím tú vetu, že čierny pasažier je to, že povieme dobre, 19% je sadzba, dane z príjmu, ale kto nechce služby armády, bude platiť iba 17%. No, tak koľko ľudí si povie, že my nechceme armádu? Povie si to 2/3 a potom čo? Potom zrušíme armádu? Alebo ako dokáže armáda neposkytnúť tebe, keď neplatíš na ňu? Rozumieš, tam to sú inferiórne statky a... Ale toto je také divné, Pokiaľ že... si ľudia platia poistenie za auto, prečo by si neplatili poistenie za svoje Lebo vlastný nedá sa, život? lebo vieš prečo? Preto, lebo nie je možné ťa vylúčiť zo spotreby. Keď sem vpadnú nejaké cudzie vojska, ja sa povedať, že na Poláka sa vykašleme a Sulíka ochránime. To nejde. A sú podľa vás parlamentné voľby na Slovensku podľa definície demokratické, ak sa tam nemusí zúčastniť viac ako 50% ľudí? Áno, sú demokratické. A sú slobodné, to Aj je keď dôležité. rozhodne to 1%? Áno, sú slobodné a sú Dobre, demokratické. a preskočíme a teraz už len na záver tú poslednú otázku. Medzi čitateľmi menej štátu je veľa principiálnych nevoličov, ktorí neveria v zmenu formou politiky. Prečo by si mali myslieť opak? No, preto, lebo je to jediná možnosť, síce taká ťažkopádna a dlhotrvajúca, ale jediná možnosť, ako dospieť k zmene. A to neznamená len voliť, to znamená aj napríklad môj prípad založiť si stranu. Mne sa tiež nepáčilo, jak je štát organizovaný, no tak som založil SAS a samozrejme je to beh na hrozne dlhú trať, aby sme len na začiatku a dokým sa ešte prestaneme tie chyby začiatočnícke robiť a tak ďalej, ale predsa len z nejakého pohľadu 10 rokov máme reálnu možnosť ovplyvniť významnú časť spravovania štátu.